Ešte? Ešte. A možno ťa Dám opí. ti studiu. Maja naše kde? Majko, že opitučky. Ja som to Martinovi. Ja mám radšej nalej. Daj, ale Beťko studenú, tá je ešte mladá. Daj studenú. Ja mám radšej nalejem. Prosím. Jediná voda. Neboj sa. A ako žotku mám. To majú vidieť, nie? Počkaj, nie. Jebneme tam aj Franku. A mobil vám zvoní. Alebo telefón. Čo, debu? No? Nevadí. A ja neobídem. Ty môžeš teplejšie. Čo si taká studená? Dovidíte, ani to nebolelo, babi. Počkaj, dám to dole. Jura, ty si mokrý, ale. Chodí, zná. Sadnite si do obýva... Ježiš, no ty si charakter. A ja? Som máme ujebal. Chodiace drogery.